V zmysle zákona o poplatkoch za znečisťovanie ovzdušia je prevádzkovateľ malého zdroja znečisťovania ovzdušia povinný oznámiť každoročne mestu Poprad spotrebu palív a surovín, z ktorých znečisťujúce látky vznikajú. A to za každý malý zdroj prevádzkovaný v meste Poprad. Prevádzkovateľ malého zdroja, ktorý je právnickou alebo fyzickou osobou oprávnenou na podnikanie, je povinný platiť poplatok za znečisťovanie ovzdušia. Rovnako je povinný každoročne do 15. februára oznámiť mestu za každý malý zdroj spotrebu palív a surovín, z ktorých znečisťujúce látky vznikajú, a ďalšie údaje potrebné na zistenie množstva a škodlivosti látok vypustených do ovzdušia za uplynulý rok. Za nesplnenie povinnosti uloží mesto Poprad prevádzkovateľovi malého zdroja pokutu do výšky 664 eur. Táto povinnosť sa nevzťahuje na prevádzkovateľov stacionárnych zariadení, v ktorých sa ročne spáli menej ako 5000 m3 zemného plynu.